čierna. Príjm píču, ty si Japonec. Ty si Japonec. Ty, za to, že ty si Japonec. Za to, že sme kamaráti, nemusí byť hneď aj ja Japonec. Tak stojáš tým černým tričkom, tak ma prdel splíha s tou zemou. Môže, ale ja som proste čierna. Ty si Japonec. Vidíš tú čiernu Ty farbu? žltá. Vidíš, ja splývam s týmto. Proste ja splývam. A za to, že ty si Japonec a sme kamaráti. Áno, Za to, Miška že nás ty si splýva. Japonec. A za to, že ja som neger. Nemusíme ako kamaráti byť hneď obidvaja Japonci. Ja som Indián. Keď si myslíš, že keď si Japonec a že ja som neger, že musíš byť rasista, tak si buď rasista, ale ja som neger a neurážem moju rasu. Dobre? Číňan. Ja Nemôže som byť neger. Číňan. Pozri sa na seba, to je Pozri sa hrozné. do zrkadla, uvidíš si pritiahnuté oči a sa nedie, Ja som Indián. Ja som Indián jak Steven Seagal. Nemyslí si, že si one niečo viac ako ja, že si one biely alebo nejsi čierny, lebo ja som čierna a ty si obyčajný Číňan. Ja som A ja oranžový. tak si oranžový, nie to jedno, ale ja som neger, Ty tak si neurážaj moju rasu, lebo ja som čierna, ja som neger. Oštíc snehuliaka. Ty sa so mnou nehádaj, prosím, že si mi nestiahaš ani po nič, lebo ja som neger, chápeš to? Dobre, za to, že si väčší a máš čiernu myšinu s kostičkami, si nemyslíš, že si niečo viac ako ja, lebo ja som neger, chápeš? Ja som čierna. Ja som Indián. Hej, aj Indián, aj oranžový. Proste aj škrečor, nie je to jedno, aj okrem. Ale to je jedno, lebo ja som neger. Chápeš to? Ja ako neger som neger a ty ako Číňan, alebo neviem čo, alebo neger. Povedaj, Michael Jackson je väčší neger jak ty. Ja som neger a Michael Jackson sa na Lenže ten neger, čo si ty? Ja som Vlastný, bávaj. lenže ja som vlastný, nemôžem byť neger. Aj Dá. keď som modrý očia, nemôžem byť neger. Ja som neger s modrými očami a nejsom blondiava, hej, ja som plavová. A Sahara je moja. Ale dobre moja, pretože ja ti neviem, ja som parťaká rasa a uražať je na to, lebo si rasisti. Práve Bratislavčanka. Ste rasisti, lebo si myslíte, že nejsom neger, ale ja som neger. Vy si o mne už nemyslíte nejaké veci. Ja neger, tak môj detko bol Santa Claus. Tak bol sa taká jedno, ale ja som neger. Ja som neger, ja som čierna. A ja som Čo? Ty alebo ja? A ja som za svoju rasu najhávny. Nahrávaš? A ty si to video? Prečo to dávaš na mňa? Ty si neger, tak ja som moger. Dobre, si noger. Zášte na Tony Zviesky a poďme o ruku. Takto, ja som neger, že si báška, nie je to jedno, ale ja som neger a nebude rasisti. Dobre? My už nejakí tí kamaráti, už sa nejak tak dlho poznáme, tak zo mňa nerob niečo, čo nejsom a ja som neger. Ty si A keď báška, nejsi neger. keď si myslíš, že budeš niečo viac, keď si rasista, tak si bude rasista, dobre? Ale ja som Nesom neger, rasista. lebo ja som som čierna. Indián, ja som náčelník Apache, ja som Dobre, Gojko aj Miky. nech si čo chceš, ale si rasista, rasisti sú všetci. Lebo máš niečo proti mojej čiernej rase a ja nehnúcem to, že kamarát ako ty má niečo proti mojej rase a nerob to na mňa chceš, dobre? Čiže ona to natáča, ak ty si zaujímavý, alebo ona uražeš moju rasu. Taký oči. Neuvidíte. Dobre, hej, ja som negara už nehádem, lebo ja som čierna. Vyšinutá. Ja nie som vyšinutá, ja som neger. Ty, negoten. Väčšou závarne do listy. Možno ty, vieš Ja čo, som pozri sa, Indián. vieš čo, pozri sa do zrkadla, uvedom si, čo si, ale ja som do zrkadla pozerať nemusím.